pre človeka, ale veľký krok pre... Erika, to si mi nemohol povedať, že sa tu dá dostať autom? Fuj, ale je mi v tom teplo. Idem sa ja zatiaľ prezliecť. Dnes som v horách, na Martinských holiach, 150 metrov od svahu na chate Martinsky. Je nádherná a môžete si ju prenajať. Je to novopostavená chata, ideálna je úplne pre každého. Je trojpodlažná, má 24 lôžok, izby sú tematicky ladené, no dokonale. Môže to tam byť? Takto povedané. Na prízemí sa nachádza samostatný štvorlôžkový apartmán s vlastným vchodom, takže kľudne vezmite so sebou aj svokru. Počas pobytu na tejto chate sa rozhodne nebudete nudiť. Či v interiéri alebo v exteriéri je pre vás pripravených viac ako 140 aktivít. Chata ponúka aj záložný plán aktivít za pomoci výčapu a minibaru. V chate ďalej nájdete lyžiareň, exteriérovú výrivku, sudovú saunu, altáno s grillom, ohniskom a kotlíkom. Nádhera! Čo poviete? Pre rezerváciu kliknite na link v popise tohto videa a pre viac informácií zo sveta realít tlačte odber. Budeme vďační aj za zdieľanie a vidíme sa na budúce!